Je 3. februára 2021 a toto je rezerve day číslo 37. Najprv som mal v pláne, že urobím len nejaký 10 sekundový rezerve day s tým, že ma boli hlava a nevládzem absolútne nič rozprávať. Každopádne nakoniec som si dal čaj zo šalvie, plus som si zapalil santalové drevo a dosť mi to pomohlo, dosť ma to prečistilo, cítil som, ako sa mi vlastne pustil. Uvoľnil nos a mal som aj trošku sopla a tak, ale chvála Bohu, je to veľa lepšie. Čo sa týka rezervu, tak prestávam úplne cítiť, že by som si mal dávať 3 rezervy. Dneska som mal v pláne si dať iba jeden, ale keďže ma bolela hlava, som si dal aj druhý. Prekvapivo mi nepomohlo, alebo teda neuľavilo sa mi po tom druhom rezerve. Mal som práve pocit, aké by ma ešte viac bolela. A začal som rozmýšľať nad tým, čo by mi naozaj mohlo pomôcť, a tá šalvia a to santalové drevo urobili svoje. Každopádne, čo sa týka zaspávania, zaspal som možno niečo okolo 1, možno pol druhej ráno. A vstávanie, klasika, zase sme vstali tak, aby sme boli ráno na pláži a videli východ slnka. Môžem povedať, že to je úplne ideálny rituál. A keď na ňo niekedy zabudnem, pozriem si rezerve day, tak len chcem svojmu budúcemu ja pripomenúť, že má to neuveriteľné výhody, ktoré samozrejme už po dvoch dňoch si pocítil, takže určite sa k tomu vráť. A čo sa týka možno nejakých dotazov, tak viacerí ľudia sa ma pýtajú na tú prácu novú. Tak áno, opustil som jednu prácu a začal som pracovať pre inú firmu s tým, že prácu som opustil hlavne kvôli tomu, že som potreboval väčšiu slobodu a potreboval som sa viac nenudiť v práci, pretože keď sa nudím, rozmýšľam nad vecami a v tejto práci ma dosť vyrušovali počas tej nudy. Teraz budem v práci, kde naozaj tých 8 hodín vyzerá byť, že budem fokusovaný, ale budem si to vedieť rozložiť ja sám podľa seba, takže vnímam to ako určite posun vyššie. Každopádne toľko asi rezerve day 37. Nedeje sa v môjom živote niečo nejak úplne výrazné, a preto si myslím, že nasledujúce rezerve days budú trošku kratšie, až pokiaľ sa možno, že neudeje niečo, čo by som zase chcel spomenúť. Takže pekný večer ešte.